tomto videonávode si ukážeme, ako zmeniť heslo v systéme Point Business. Po otvorení účtu sa nachádzame na domovskej stránke. V bočnom menu prejdeme do sekcie Používateľ a klikneme na podstránku Nastavenia účtu. V časti Firemné údaje nájdeme tlačidlo Zmeniť heslo. Následne sa nám zobrazí okno na obnovenie hesla, kde zadáme e-mailovú adresu, pod ktorou je účet zaregistrovaný. Na tento e-mail bude zaslaný odkaz na resetovanie hesla. Po vyplnení klikneme na tlačidlo Odoslať. Teraz sa presunieme do e-mailovej schránky, kde nájdeme správu od spoločnosti Point s predmetom Obnovenie hesla. Po otvorení správy klikneme na tlačidlo Obnoviť heslo, ktoré nás presmeruje späť do systému Point Business. Nové heslo musí obsahovať minimálne 8 písmen, jednu číslicu a jeden špeciálny znak. Po zadaní nového hesla ho ešte raz potvrdíme v druhej kolónke a klikneme na tlačidlo Potvrdiť. V tejto chvíli je vaše heslo úspešne zmenené.